už to beží. Takže, dámy a páni, vítajte na Strednej odbornej lesníckej a drevárskej škole v Liptovskom Hrádku. Alebo jednoduchšie. Ako prvé by som určite spomenula vzdialenosť školy od železničnej stanice, keďže pre dochádzajúcich je to určite veľkou výhodou. Škola od stanice sa nachádza približne 7 minút. Pokiaľ si ale z väčšej diaľky, ktorá dochádzanie neumožňuje, naša škola ponúka aj ubytovanie na školskom internáte. Ako prváci sa určite môžete tešiť na odborné praxe, ktoré vás budú čakať celý jeden týždeň. Na praxiach sa stretnete s rôznymi lesnými prácami, ako je napríklad vysekávanie nežiaducich drevín alebo štipcovanie stromčekov. Okrem toho sa na začiatku školského roka môžete tešiť aj na imatrikulácie prvákov, ktoré organizujú štvrtáci. V rozvrhu hodín sa určite pripravte na nejaké nové predmety, ako je napríklad lesnícka botanika, aplikovaná informatika, lesnícka zoológia alebo stroje a zariadenia. Cez prestávky určite potešíme aj čitateľov, keďže naša škola má aj školskú knižnicu, pri ktorej sa nachádzajú aj tu livaky. Naša škola ponúka taktiež aj veľké množstvo krúžkov, medzi ktorými si určite nájdeš aj tie svoje záľuby. Nového kolektívu sa určite nemusíš báť. Naša škola organizuje na začiatku školského roka turistický týždeň pre prvákov pre lepšie spoznanie. Tak čo, chceš byť aj tým našim budúcim prvákom? Tak neváhaj a bež sa pozrieť na náš Instagram, Facebook alebo našu hlavnú stránku, kde sa určite dozvieš viac.